Naďalej kritickou zostáva situácia aj v oblastiach Kisúc, Liptova a Oravy. Svoje najhoršie chvíle za posledných 50 rokov zažívajú Rajecké Teplice. Podľa predbežných odhadov tam zaplavilo takmer 3/4 všetkých príbytkov. Ku komplikáciám v zásobovaní zatiaľ nedošlo. Tá potopa bola ozaj katastrofálna. V takom štýle, ako sme boli, by sme ozaj zakapali. To sa nedalo podnikať s tým. No, kúpele na zánik. Píše sa rok 1996 a naša rodina vstúpila do kúpeľov v peknom mestečku Rajecké Teplice. Keďže tieto kúpele aj podľa odborníkov boli takmer pred zánikom a boli dosť zdevastované a na ten čas trebalo do nich vložiť veľkú investíciu, veľkú víziu. Otec bol práve ten hlavný, ktorý mal tú víziu, ktorý mal takú víziu, že to bolo až nereálne a veľa ľudí hovorilo, ako môže vzniknúť niečo takéto v takomto meste na Slovensku. Ja som bol ten, čo práve doštudoval a nejakým spôsobom sa snažil túto víziu zhmotňovať a systematizovať a marketingovo som vymyslel jednoducho, že budú tu spa Afrodité, budú tu kúpele, ktoré každý volal Teplice, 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 Rajecké. Hovorím, Teplíc je veľa. My potrebujeme sa odlíšiť a uvidíš, za pár rokov každý to bude volať kúpele Afrodité. Do Rajeckých Teplíc som chodieval ako dieťa s našimi. Pamätám si len, že tu bola vždy krásna príroda a úžasný teplý bazén. Samozrejme s dneškom sa to nedá porovnať. My sme museli urobiť úplne nový produkt, konkurencieschopný so svetom. Zaviazali sme sa a mali sme predstavu, že tie kúpele budú prvotriedne a tí ľudia, keď si už zaplatia, tak dostanú vysoký štandard. Takže z tých obyčajných kúpeľných domov v klasickej architektúre my sme museli pretvoriť niečo, čo zaujme tých ľudí, tých zákazníkov. Museli sme veľa investovať aj do medicíny, vytvoriť procedúry na báze tej našej termálnej liečivej vody také, aby nám tu prišli ľudia aj zo zahraničia. Vybudovali sme tu napríklad 11 bazénov, momentálne ktoré máme a ďalej chceme rozširovať, ktoré spĺňajú vysoké štandardy na liečbu aj relaxáciu pre ľudí. Rajecké Teplice majú aj úžasnú históriu. Prvá písomná zmienka, rok 1376, uhorský kráľ Ľudovít I veľký, to si pamätám dosť matne, bol som tedy ešte veľmi malý. Nie, žartujem, jasné. Ale genius loci, ako hovoria divadelníci, alebo duch miesta je tu veľmi silný. Potom tieto ani nekúpele, len liečivé pramene vlastnili rôzne grófske rodiny, od Zápolských až po Turzovcov. A dokonca Juraj Turzo tu nechal postaviť v roku 1610 prvý kúpeľný dom, kde vraj usporiadaval rokovania. Ja si skôr myslím, že tu žurkovali. Ale o Rajecké Teplice sa zaujímala aj Mária Terézia, ktorá dokonca zaradila tieto pramene medzi chránené pramene Rakúsko-Uhorska. Je takmer neuveriteľné, že s týmto prekrásnym miestom sú spojené aj české korunovačné klenoty. Boli tu totiž ukryté v roku 1938, pred druhou svetovou vojnou, keď sa schylovalo k bombardovaniu Prahy. A rozmýšľali, kde české korunovačné klenoty ukryť. A zdalo sa im, že v tomto nádhernom kraji ich predsa Hitler hľadať nebude. Inak replika týchto českých korunovačných klenotov je v Rajeckých Tepliciach dodnes. Dokonca v originál trezory vtedajšieho hotelu Veľká Fatra. Takže si ich môžete pozrieť v originál priestoroch. Povráva sa taká legenda, že keď sa dotknete pozlátených ťažkých pancierových dverí tohto trezoru, takže sa vám začne finančne dariť. Skúste to. My sme začali skúmať aj možnosť pitia tejto našej minerálnej vody a na základe analýz sme boli prekvapení, že naša voda je z
stredne mineralizovaná s nízkym sodíkom, má perfektnú kombináciu magnézia a vápnika. Takže urobili sme pitnú fontánku a v neskoršej dobe sme zaviedli aj malú plničku, kde plníme túto našu vodu Afrodite. Je to produkt, ktorý sa tu dá piť priamo na mieste, alebo ľudia si to môžu kľudne zobrať domov a spomínať si na pekné časy v kúpeloch. Na zdravie. Keď som sem prišiel v roku 2016, neveril som vlastným očiam. V tom roku sme otvárali Afrodita kabaret spolu s Helenkou Vondráčkovou a bola to veľká sláva. Vtedy som si uvedomil, čo všetko sa tu vybudovalo. Vonkajšie bazény, myslím v nejakom roku 2013. V roku 2014 sa z hotela Veľká Fatra stal nádherný hotel Afrodita Palace. Otváral sa park, ktorý je nádhernou súčasťou nielen kúpeľov, ale celých Rajeckých Teplíc. A tak som si uvedomil, keď sa za 30 rokov podarilo vybudovať takéto niečo, čo nádherné tu bude o ďalších 30 rokov. Mám pocit, že Rajecké Teplice sa pokojne môžu stať takým slovenským Monte Carlom. V našich ďalších projektoch sú ďalšie hotelové kapacity, ďalšie medicínske procedúry, ďalšie bazény. No a základom tohto je tá infraštruktúra, ktorá musí byť logická, patrí ku každým kúpeľným destináciám. To je riadny parkovací dom, kde ten turista zaparkuje. Následne po tom okúpaní, absolvovaní procedúr tu musí byť vyžitie. Zákazník si povie, wow, ja tu strávim, či je zlé počasie, dobré počasie, v kúpeloch, v medicíne, ale dokážem tu sa vyžiť aj v kultúre, v gastronómii a v obchodných zónach. Jednoducho sa tu vie vytvoriť veľký silný ekonomický produkt, ktorý bude znamenať aj tisíce pracovných príležitostí pre miestnych ľudí. No a Slovensko môže byť hrdé na takéto destinácie, ktoré sa vytvárajú a my na tom pracujeme. Veľmi sa teším, že sem môžem chodiť rok čo rok. Otvárame vždy letnú kúpeľnú sezónu, prípadne valentínsky ples a vystriedali sa tu v kúpeľoch Rajecké Teplice už aj úžasné československé osobnosti. No a keďže šéfom kúpeľov je bývalý skvelý československý futbalista, pán Zdenko Miškolci, tak som tu stretol aj veľa skvelých československých športovcov. Samozrejme hlavne futbalistov, no tak od domácich Maťa Dubravku cez Mareka Hamšíka, majstra Európy Laca Jurkemika, ako by povedal Karol Polák, ale bol tu aj Pavel Nedvied. A príjemný večer som tu strávil aj s Beckymom. Predstavte si, že tu spievali snáď všetci, koho si len viete predstaviť. Helenku Vondráčkovú som spomínal, Karel Gott, skupina Elán, Michal David. A teraz neviem, niektorí z kolegov, aby sa nenahnevali, keď ich nespomeniem, ale napríklad úžasný koncert tu mal Meky Žbírka. To bolo niečo magické. Rovnako ako magické sú Rajecké Teplice. U nás je to viacgeneračný beh na dlhé trate. Počnúť starým otcom, ktorý je vizionár hlavný, blízkou rodinou, deťmi, mamami. Jednoducho všetci máme rovnaký cieľ a všetci pracujeme jedným smerom doniesť tieto kúpele, túto destináciu na európsky štandard.